Vavrinka a jeho host. Je jedním z těch, kteří utvářeli slovenskou, respektive československou scénu. Má za sebou velký počet solo projektů, je nebo byl členem taky mnoha rapových uskupení, ať už to byl Název stavby, Lůza nebo 4D. Pár dnů zpátky vydal společnou desku s matadorem české scény Orionem. Jak vznikl nápad společného alba, jak těžká nebo lehká byla práce na něm, kdo koho ovlivňoval víc a jak moc on sám sebe nebo on sám je spokojený s výsledkem. Nejen to jsou otázky, které otevřeme v dalším vydání Spintolku, do něhož přijal pozvání Daniel Chládek alias a.k.a. Čestychov. Danieli, vítej. Ahoj, čaute všetci, zdravím vás, zdravím lidičky. Dlouho si nebyl na Spinu, takže pojďme projít vlastně jako taky celou tvoji hudební kariéru, protože určitě je o čem si povídat, než přejdeme k tomu, že budeme řešit nový album. Zajímalo by mě, jestli když jsi před lety začal dělat rap, tak jestli tě třeba napadlo, že jednou budeš ten, který vlastně ke komu se lidi budou vracet, jako koho budou vnímat jako zakladatele té československé scény. Akože presne toto je jediná vec, ktorá ma v živote nenapadla, ani sme o tom nesnívali, ani vlastne, vieš, bolo to niečo, čo keby mi niekto povedal, tak pravdepodobne v tej dobe, jak som mal pohľad na svet, tak by som s tým okamžite skončil. Mhm. Čiže za nás to bolo vyslovene vyliať srdce v rímoch do nejakého rytmu bicích. Začali sme robiť tie hudby, to, že sme si nahrávali na kazeťak kopak a rytmičak od dvere, ktoré sme vyťahli z pivnice a proste do toho sme pridávali basu ústami a postupne sa to skladalo z nejakých častí iných trackov, nahrávaných za sebou na kazetu a tak ďalej. Čiže vlastne naše poslanie bolo úplne iba zohnať nejaký beat, ktorý môže byť náš a vyliať sa do neho. Teď je rok 2024, ty seš na scéně fakt jako dlouhý roky, tak by mě zajímalo, jaký to je pocit se vlastně koukat na celý to období zpětně. Žiadny. Nemáš tam vůbec žádnou jako emoci? No celkovo, akože čím viac si toho prechodíš, prežiješ, dosiahneš, tak tým menej, aspoň v mojom živote to tak je, že je veci, ktoré ma naozaj nadchnú, prekvapia, čiže ono po tej dlhej dobe to vnímam, že to je hodný kus cesty, že sme vyšlapali peknú časť z tej cesty, že sme sa zapísali do histórie, že sme ovplyvnili v pozitívnom slova zmysle kopec ľudí, čo ma hraje pri srdci samozrejme a to, že aj po rokoch nečinnosti stále vedia chodiť za nami a spoznávať nás a ďakovať nám za hudbu. Tak to je pre mňa výraz toho, že oni z nás spravili legendu a oni z tých vecí spravili klasiku. My sme sa len chceli vyliať do hudby. Který to období v tom historickém tvoření ty vnímáš třeba jako, že bylo nejtěžší a naopak třeba, který byl nejlehčí pro tebe? Kdy to šlo třeba víc samo, nebo třeba to jde pořád stejně samo? Ako každopádne, keď sme boli mladší, tak to bolo viac o tom, že sme chodili do školy alebo poza školu, chceli sme byť proste hlavne spolu, vonku, jašiť sa, robiť akože bar show, zabávať sa a vtedy akože jednoduchšie sa robila aj tá hudba a nič viac ťa nezaujímalo. Čím je človek starší a má viacej povinností, zodpovedností, to ešte ja napríklad nemám deti, neviem si predstaviť, respektíve viem, ale určite neviem, o čom hovorím, že by som mal, dáme tomu 2-3 deti a poprípadne s inými ženami, čiže ono, čím je človek starší, tým viac má aj povinnosti podľa mňa a pokiaľ sa mu to neurobí tak, že tá hudba mu prináša toľko, aby všetko, čo musí riešiť, mohol vyplatiť niekoho iného, nech to robí za ňoho a on si stále ide iba ten svoj vibík, tak to nikdy není také ľahké, ako keď sme boli mladí. Ale zároveň akože samozrejme, čo môžem za seba povedať, tak mňa to neopúšťa, stále ma to baví robiť, ale sú obdobia, kedy sa proste dejú veci, povinnosti, ktoré musím riešiť a keď už nemám taký ten úplne prázdnu hlavu na to, aby som sa nezaoberal iba tým, čím chcem, tak potom sa mi ťažšie tvorí, alebo respektíve mám menej do toho chuť, alebo mám aj chuť, ale si nenájdem ten čas, čiže keby som to tak z globálu kúkol, tak hej, čím sme starší, tak tým je komplikovanejšie tvoriť, ale nevždy. Jaká muzika tě formovala jako malýho kluka? Co si poslouchal, než si začal dělat rap? U mňa to bolo všelijaké, pretože vlastne z otcovej strany a z dedovej som bol
blízko pri hudbe, pretože oni boli akože vášniví poslucháči a mali doma platne a celkovo tá hudba v našom živote bola odjak živá. Keď som ja chcel niečo robiť, tak som dostal malú gitaru, alebo proste potom som mal Walkman a neviem čo, čiže hudobne sa to akože v našej rodine celkom nosilo. A volakedy som si kúpil sám svoju prvú platňu Elan, napríklad Rabaka. Evidoval som aj predtým, že sa proste vydávali platne, mali sme na platniach všelijaké staré veci. Potom som mal také nejaké obdobie, kedy som počúval metal a to skupiny jak Sepultura, Manowar, Megadeth a všelijaké takéto akože záležitosti. To sa niekde potom zlomilo do takého crossoveru alebo hardcore, ak sa to vtedy volalo, niečo ako Rage Against the Machine, Doggy Dog, Offspring, Nirvana, proste aj takéto obdobie bolo. Potom bola samozrejme u nás tá vlna dancefloorová, kedy proste došlo tu Unlimited a potom 200,000 skupín, ktoré keby sme si teraz povenovali, tak sa budeme zabávať. Doteraz si tiež pamätám, zabíjam sa, keď niekde to počujem a proste viem tie texty a tak. A už tam sme akože trochu evidovali, že rap, že to je rapová časť. No a z toho sa to vlastne niekde potom zlomilo a keď začali u nás púšťať úlomky relácie MTV Raps, myslím, že to bol kanál, sa volal vtedy OK3 alebo TA3 československý, sem tam to hralo, sem tam ne a tam vlastne boli tie prvé jak keby influencie z Ameriky a tam som prvýkrát spozornil, že čo to vlastne je a že už tá hudba není taká rýchla, jak v tom dancefloore a proste všetci sú zavračení a viacej som akože začal nasávať to, že čo naozaj ten rap je. Pamatuješ si, co třeba byla nějaká tvoje první rapová deska, kterou jsi spořídil? Myslím si, že to bol Dr. Dre Chronic. Co bylo v té době třeba pro tebe nejsilnější nějaký rapový zážitek? Byl to nějaký koncert, byl to nějaký třeba pořád nebo nějaký klip, který ti prostě otevřel oči? Ani ne, že tie oči sme sa silou mocou snažili mať všetci čo najviac zavreté na minimálnu, jak by som to povedal, únosnú viditeľnosť, čiže moc sme ich neotvárali, ale keď sa týka emócií napríklad, tak strašne si rád spomínam na prvý koncert Delinquent Habits, čo sme boli v Brne a boli sme tam dole úplne akože pod pódium v prvej rade a vtedy, keď chalani tam mali Olmeku tequilu, ktorú som v živote nevidel a liali nám ju tak do úst a potom ešte akože som si odnesol tú fľašku, tak som mal strašne dobrý pocit, okrem toho, že som bol najebaný strašne. Máš to fľašku doma ešte? Som odchádzal s tou fľaškou, akože tomu fľaškou od Delinquent Habits a koncert bol akože úžasný a bol to taký strašný zážitok, že som vlastne nikdy z tej skupiny takých tých hispánov, latínovsko-amerických, ale rapových, skôr tých mexikánskych raperov, že som nevidel, takže to bolo pre mňa taká premiéra. Máš tu fľašku ešte? Myslím, že niekde je založená. OK. Tohle byl taky ten okamžik, který tě dovedl k tomu, aby si začal rap aktivně dělat? Toto už bolo obdobie, kedy som ho robil. Bolo akože to zaujímavé, že ja som vlastne nepočúval rap predtým, než som ho začal robiť, ale ja som ho začal aj počúvať, aj robiť naraz. Když někdo vstoupí do světa rapu, tak zpravidla chce otevřít nějaký téma, něco nastolit. S čím si do toho šel ty? Co byly tvoje témata, které jsi chtěl té společnosti nastolovat? Ty jsi hodně spojovaný s politickým rapem? To skôr zverina. My sme v podstate, keď sme to začali žiť, tak samozrejme potom, jak som začal rapovať, som začal akože viacej sa snoriť, čo tá hip-hopová kultúra je a že to je aj DJing a že sú to aj graffiti, a že je to nejaký breakdance a proste preciťovať viacej a viac tých elementov z tejto kultúry a to prinášalo presne aj to, že henten je breaker, henten robí dobre to, ten jazdí na skate, ten neviem čo. A vlastne tá hudba a celá tá kultúra takto nás začala spájať, že sme sa začali vyhľadávať tí ľudia, ktorí robili podobné veci, lebo predtým to tam nebolo. To bolo vlastne to, čo dneska podľa mňa chýba, že
to sa žilo vonku a tie komunity žili tým, čo naozaj chceli v tom pokračovať a nejak to zdokonalovať a každý ten svoj element, ale nemali moc influencií, nemali sa kde dozvedieť, tak sa navzájom stretávali, vymieniali si informácie, cvičili spolu, trénovali a posúvali sa ďalej. Myslíš, že jsou to sociální sítě a ta jakoby propojenost toho současného světa, že tohle se z té současnosti třeba vytratilo? Ťažko povedať, keďže nejsem nejaký psychológ, ani toto neštudujem, ale... Pocit. Ale je to možné, pretože sociálne siete, vlastne odkedy máme internet v telefóne respektíve, si myslím, že sa brutálne strašne sa zrýchlil svet, strašne sa zrýchlila dosiahnuteľnosť a strašne sa spomalil voľný čas a rozmýšľanie nad tým, čo naozaj ako keby chceš robiť většinu svého volného času. Když se podíváš třeba na současní umělce, tak mě zajímalo, je něco podle tebe, co by se ta současná mladá nastupující generace měla od vás třeba učit, nebo něco, co by měla prožít, zažít? Nech si každý robí, čo chce, akože mala by. Vždycky sme to brali tak, že z histórie alebo od starších by sa tí mladší mali učiť a hlavne vyvarovať sa zlým chybám, aby nerobili tie isté, ale niektoré veci sú aj také, že musíš padnúť na vlastnú papulu, aby si to naozaj pochopil. Ale ináč, neviem, mne sa zdá, že naša generácia bola taká pokornejšia k starším, že bola väčšia taká úcta aj celkovo medzi ľuďmi, ale to zase nemôžem súdiť mladých, to môže byť obraz doby a celkovo, jak sa to vyvíja, že... Čiže... A zkusíme to obráceně. Zajímalo by mě, jestli je něco, co třeba tobě do tvýho přemýšlení a tvojí hudby ta nová generace raperů přináší. Ať už se třeba bavíme, já nevím, o Glebovi, nebo o Šínovi, o Kelinovi. Tak jestli jako tam máš něco, co si říkáš, sakra, tohle to je zajímavý, to bych se mohl taky ještě naučit, nějakou dovednost nebo nějakou specifickou vlastnost nebo rys třeba té hudby. Akože tie novšie štýly hudby mne sa páčia, ale paradoxne málo sa mi páči niekto, kto to robí z domácich interpretov, autorov. Česť výnimkám, jasné, že tu sú, ale je veľmi málo pre mňa na to, aby ma to uchvátilo a bral som tú komunitu akože naozaj, že wow. Skôr práve, že táto hudba počúvam ju často z latinskoamerických končín, počúvam ju často z alžírskych končín a všelijakí tí francúzski prisťahovalci, takisto nemeckí, všelijakí takí Turci, Cigáni, Indovia, neviem odkiaľ to tam presne majú, Alžírcov, proste to sú ľudia, ktorí robia gro tejto hudby podľa mňa v Európe a väčšina z tých mladých sa im chce len podobať, alebo je to proste strašne veľmi všetko na jedno kopyto a nemá ma to keby čím prekvapiť a keď už idem po tom štýle hudby, tak idem skôr po tých, od ktorých oni berú. S výnimkám samozřejmě. Za tu dobu, co jsi na scéně, tak by mě zajímalo, máš třeba něco, co si ještě třeba neskusil, chceš vyzkoušet a neskusil jsi to, protože třeba na to nemuselo být nějaký sebevědomí, nebyly na to peníze, nebyl na to čas. Máš tam něco v hudbě, co by si chtěl vyzkoušet a ještě vlastně proto nepřišla ta správná chvíle? Akože ja som si celkom vyskúšal vždycky všetko, čo ma napadlo a strašne som to chcel, alebo sa mi to vracalo ako myšlienka, že to musím spraviť, tak som to naozaj spravil v živote. A momentálne nemám tak zase nejakú špecialitku, ale vždycky sa to časom vykryštalizuje a potom si to zapichnem na mape, na nástenke a začnem potom ísť, takže... Jaký je třeba doposud tvůj největší splněný sen v muzice, který jsi splnil, který jsi nějakým způsobem zrealizoval? No, voľakedy som mal strašne rád francúzskeho speváka Matta Houstona, ktorý robil v podstate okolo 2000 roku a vyššie R&B francúzske, také na americký štýl, také vidieť, že mal rád R. Kellyho a proste strašne sa mi páčila jeho hudba. A ja som si kvôli nemu spravil MySpace, lebo som videl, že na MySpace on je a že keď tam máš profil vlastne, tak si tam máš dať svoju hudbu a viete si písať. Tak som si kvôli tomu spravil MySpace, aby som mohol napísať, či so mnou spraví vec. To je super. A komunikovali jste pak spolu? Áno. A co byly třeba témata, které jste spolu řešili?
Tak nič. Ja som si tam nahodil nejaké svoje veci, napísal som mu, že som taký a taký, koko tu z Bratislavy proste a chcel by som, strašne sa mi ľúbi jeho hudba, že chcel mazať med, že proste zaujímalo by ma, či to je, není možné. Tu je moja hudba, nech si vypočuje, nech mi dá vedieť nejaký feedback. OK. A proste ozval sa, že pošli mi mail, že pome. Tak to je super. A jaký byl feedback na tvoji hudbu? No, feedback bol taký, že ide do spolupráce. No, tak to je super. Povedal, že nerozumie ani hovno, ale že the flow is criminal. Tak to je třeba super. Řekni mi na závěr tohoto prvního vstupu, bez jakého tracku se třeba neobejde žádná tvoje show? Máš nějakou takovouhle pecku, kterou si po tobě vždycky lidi vykřičejí, vyřvou? Je to tvoje povinnost už jí zahrát? Samozrejme. Je to vaša, alebo každý doma pozná. A když si vezmeš vašu, to je třeba track, který my neustále ještě pořád rotujeme v poměrně častých vlastně jako rotacích. Štve tě ten track někdy, nebo máš sám už k němu taky nějakou jako úctu a respekt za ty roky? Ne, vôbec. Ten track ma nikdy neštval, milujem ho a je to proste klasika, ktorá sa nedokáže nijak znechutiť, ani nič proste. Je to podarená vecička, nemám ma prečo srať. Môžem byť rád, že je moja. Tady je Radio Spin, Spin Talk a mým dnešním hostem je Čestychov. Radio Spin, Spin Talk, Roman a taky Čestychov. Tak s Orionem se znáte roky. Pamatuješ si, kdy jste se potkali poprvé třeba? To by si asi odo mňa chcel veľmi veľa, ale bolo to dávno, neviem, či to bolo prvýkrát u nás v tom českom centre, keď bola taká akcia Vinyl a vtedy tam PSH vystupovalo aj my, alebo to bolo niekedy v Prahe na nejakej dobovej akcii, jak boli Eastside Unie, alebo proste veci, kde oni už fungovali a my sme sa len tak začínali chodiť, lebo keďže som robil aj graffiti v tej dobe, tak my sme strašne mali radi Prahu a proste pražských writerov a spôsoby, akým bombia, tagujú a my sme sem chodili iba sa voziť električkami a proste pozerať sa na to a bol to pre nás zoologická záhrada, takže čiže v takom nejakom tom období sme sa dali aj dohromady a začali sme spolu tak, akože niekde sme sa videli na koncertoch, potom vznikli z toho nejaké návštevy, že spoločné veci, vznikli potom spoloční zájmy, samozrejme, začali byť tie hosťovačky na Eastside Uniách a takto a vlastne to bolo za následok toho, že sme sa začali evidovať a jak som hovoril predtým, že a jak dlouho vám třeba trvalo, hľadaš si tých spoločných ľudí, ktorých ceníš a snažíte sa to niekam posunúť ďalej. Jak dlouho vám trvalo, než jste spolu udělali třeba první track? Byla ta chemie tam vlastně rovnou asi, jo? Předpokládám, ne? V tej dobe nikdy nejak moc nič netrvalo dlho. A jak se vlastně pracuje s Orionem? Všelijako. A ako povedal Kozobobko, ľudské bíle v talente není to pre každého. Tak to je docela ale šváb krížený s Dobermanom ako ja, samozrejme to vie zvládnuť a zároveň aj s Igorom, s Kademom sme trávili hodne veľa času spolu. Každý z nás je vychýlený na trošku úplne inde od toho stredu, pomyslnýho, konzervatívneho, takže niekedy bolo fakt zaujímavé tie tri vychýlenia dávať do nejakého jedného copu. Ale dobre. Jste k sobě přísní, když tvoříte? Ako myslíš, že či si nadávame, alebo no takový, jako že třeba jako se snažíte třeba nějak pasáž, tak dojde mi do nahrávačky a jednu mi pleskne? Nemyslím, že to skončí nutně jako nějakou fyzickou tečkou, ale jestli prostě třeba ty musíš Oriona do něčeho tlačit, nebo on tebe, tak aby to bylo jako úplně nejvíc precizní? Ja si nemyslím, že takto. Tým, že každý robí tú hudbu už miliardu rokov, tak má svoj systém a vie, čo, jak robí a prečo, jak robí. Čiže už nejakým spôsobom to meniť nemá zmysel a nejak do toho moc zasahovať. Jedine, keď spolu kreujeme a snažíme sa presne akože to, čo ideme robiť, necítime, že to je ešte dokonale zadefinované, tak tam sme na seba prísni a potláčame to a hovoríme si okolo toho, až dokým to tam není. Alebo sa prípadne stane, že keď niekto nahrá nejakú pasáž a niekto tomu cíti, že proste ten druhý by to vedel dať lepšie, alebo že to vyslovene necíti, že je to jak trň v oku, tak si povieme, že brácho, tak toto by si mohol dať ináč, alebo lepšie, alebo nedať. Akože je to úplne v pohode, bez urážky. Kdy přišel ten nápad, že teda uděláte společnou desku? Proč ten nápad přišel až teď?
Pretože sme dementi. Ale ono to je tak, že poznáme sa dlho, sem tam spolupracujeme. Jak je proste čas dlhý, tak z času na čas sa vyskytne nejaká vec. A Vorel došiel niekde sme boli spolu zhruba 2 roky dozadu, rok a pol. A on povedal, že kurva Daníčku, že toľko vecí sme nahrali a že my sme vlastne nikdy nespravili album. Že nespravíme si album? A že spravíme si album, prečo ne? Ale chceli sme to robiť presne tak, že dobre, tak začneme si niečo robiť, ale ty robíš teraz to, ja musím dokončiť toto a neviem čo, a že tak si to tak budeme robiť postupne zo srandy. Čiže úplne nenúcene sme sa s tým najskôr tak šuchorili, že na týždeň ja dojem sem, on dojde ku mne, dávali sme si také session, kedy sme počúvali hudby, púšťali si, rozprávali o čom, s kým, proste nejakým spôsobom takto brainstormovali okolo toho, až malo to byť IPčko, ktoré sa vyklulo na také plnoštíhle LP. Plnoštíhlý LP, to zní hezky. Řekni mi, když někdo zná někoho takhle dlouho, jako vy dva se znáte s Orionem, je třeba něco, co tě třeba ještě při té tvorbě umí překvapit, zaskočit? Zaskočiť ako ťažko. Pokiaľ je to takto, zaskočí ma niekto, koho nepoznám. Keď ho poznám takto fakt, že polku Takže života. už něm prostě umíš jako vlastně číst tak v knížce a ja si myslím, že to je celkom aj vzájomné. Ale ono to je zase, že pokiaľ sa chceme prekvapiť, tak proste tematika session môže byť, že ideme spraviť teraz úplne niečo úlet a tam sa môže prekvapiť, pretože môže sa stať niečo, že každý proste vie siahnuť hocikám a aj celý tento album je vlastne, že není to nejaký obraz o tom, kam smerujeme žánrovo alebo nejakým spôsobom tematicky, ale cítiť, že to je proste zábava a iba také vyzreté prehadzovanie si tém a dvojzmyslov, trojzmyslov a proste to skôr taká hudba na počúvanie, na zabavu, než do boja, alebo poučná, alebo niečo tak. Tak je to taková deska jako dvou kamarádů, vlastně to tak jako tam to z toho fakt jako i leze. Na albu je 10 tracků, tak by mě zajímalo, použili jste úplně všechno, co jste natočili, anebo třeba něco zůstalo ještě v šuplíku pro případnou nějakou deluxe verzi desky? Je to tak všelijako, že ja si myslím, že sme tam máme ešte viacej, než sme natočili. Že je to možné. Že bude deluxe verze. No, deluxe verze môže byť, ale to podľa mňa ešte predbiehame, poriadne není vonku ani tá prvá, takže zatiaľ je to takto. Ja si myslím, že určite tam minimálne máme nazbieraných nejakých pár inštrumentáliek, ktoré sa nakoniec nepremenili. Mali sme v pláne robiť s nejakými hostiami, ktorých sme tam chceli, ale nakoniec v procese sme nenašli správny beat, alebo správnu tému, alebo jedno z toho, že sa to nakoniec, alebo sme aj mali a potom my sme to akože neotvorili doskoro. Čiže paradoxne nakoniec jeden host je tam taký, čo bol plánovaný a všetci ostatní sú len za to, že sme splavovali Dunaj a zrazu tam bola druhá plťka, tak sme sa priviazali a niečo sme spravili a odpeli, išli ďalej. Čiže je to celé také naozaj spontánne a debilné. Který z těch singlů je tvůj osobní favorit? Nemám takto nejak vyslovene, že favorita. Pretože tá doska je celkom pestrá a každá tá vec má trošičku keby iný drive a aj tematicky je položená do trošku inej atmosféry, čiže za mňa akože keď mám hovoriť o nejakých obľúbených veciach, tak mám rád Jason Donovan od Kubanca reggae, tak sa pozerám s Dizzyvom, alebo Sebareflexiu. A kdybys měl teďka v tuhletu chvíli říct, který z těch singlů bude jednou to album definovat? Až se někdo po letech k té desce vrátí, tak který ten track bude ten určující? To ti ja nedokážem povedať, pretože tieto veci vždycky rozhodujú ľudia a keď ľudia spravia aj zlú priemernú vec legendárnou, tak pre niečo bola a tým pádom už je dobrá a je to klasika. A keď ľudia nespravia z výbornej veci napríklad
tú počúvanú hranu, tak sa na ňu zabudne a je to nič. Proste my to neurčujeme, že ktorá bude definovať, lebo... No mě by zajímalo spíš jenom jako tvůj pocit, jestli tam si myslíš tak tohle... Nemám pocit, že by nejaká jedna vec mala definovať tento album. Ono je to naozaj také, že každá vec je tam, možno okrem tej sebareflexie a tak sa pozerám s Dizzyvom, tak tie veci sú také proste inakšie. Každá je inakšia, každý má iný vibe. Jak moc jsou pro tebe důležitý klipy? Jak moc? Ať už jako pro diváka, nebo jako pro tvůrce. Tak keď je dobrá vec s dobrým klipom, tak samozrejme je to ešte o to väčší pôžitok. Keď je to spravené obidvoje dobre, tak proste má to väčší výšlap. Tá vec jakoby získa väčšiu hodnotu tým, že je vizualizovaná. A není to akože nutnosť pre mňa, aby sa mi niečo páčilo, a v dnešnej dobe, kde sa na všetko potrebuje vizuál, tak je to akoby celkom nutnosť, že vydávať niečo bez klipu, ako sme si dovolili my, je proste úplný prúser. K čemu máte v plánu točit klip s Orim? Ideme točiť prvý klip na Chudáčci 2 a potom máme ešte otvorené nejaké 2 ďalšie veci, ale nechcem o tom hovoriť dopredu, pretože ako s touto deskou býva zvykom, tak všeličo ide všelijako a nakoniec vznikne niečo možno úplne iné, ale máme zatiaľ chuť a ideme to spraviť a najprv teda spravíme Chudáčkov a potom ďalšie info, ale klipy chceme spraviť nejaké určite k tomu. Tým, že sme ich nedodali doteraz, neznamená, že neboli akože plánované a nebudú sa robiť. Jasně. Řekni mi, máte v plánu s Orim udělat třeba k desce společnou tour? V plánu to je to niekedy na podzim a myslím si, že tam už aj docela dosť tých dátumov je, takže si myslím, že nejaký 10. 11. měsíc Tour bude prostě. Bude tour. Tak blížíme se do finále, tak posledních pár otázek na tebe. Řekni mi, jaký film nebo seriál si naposled viděl, který ti tak jako se zastavil před očima a bavil tě? Fur TV. V jakém filmu, který už existuje, by si chtěl zahrát a jakou postavu? Fúha. Ľudská stonožka toho prvého vpredu, na ktorého našívali. Zabroukej mi první melodii, která tě napadne. Co bys chtěl, aby o tobě, kdyby musel, napsal bulvár? Nič. V jakém sportu bys na olympiádě chtěl získat zlato? Silné. V hulení. OK. Jak by se jmenovala knížka, která by popisovala tvůj život? Cesta z hora dole, alebo ako veľmi sa musíš nadrieť, kým o všetko prídeš. Na rande s Cardi B nebo s Rihanou? S Rihanou. Na pivo raději s Tupakem nebo s Eminemem? Podľa mňa s Tupakom. A na co by se zeptal, nebo co bys mu ukázal ze současného světa? Eminema, že jak prehral túto stávku. Dobře. Na co se tě nikdy ještě nikdo nezeptal a mrzí tě to? Že či nemám čas zužitkovať všetky dovednosti, ktoré mám a nejak ich zrealizovať v niečo cenné alebo prevratné. A jaký dovednosti bys měl teda dokázat zužitkovat v něco prospěšného? To zjistí až ten, čo sa ma to spýta. Dobře. Až se jednou někdo rozklikne tvoje jméno na Wikipedii, tak co bys chtěl, aby tam bylo napsáno? Třeba za 50 let. To je posledný Doberman, jeden z pilierov slovenského rapu, ktorý sa postupom života z obsa pretransformoval na švába. Tak děkuju za návštěvu. Bylo to super, jsem moc rád, že jsme se poznali a že jsme spolu mohli natočit rozhovor. Ať se podaří všechno k desce a ať se daří i tobě.
Hostem aktuálního vydání Spin Talku byl Daniel Chládek alias Čistichov. Spin Talk poslouchejte pravidelně každý čtvrtek a sobotu od 7 večer na rádiu Spin, sledujte i s videem na YouTube kanále Rádia Spin, nebo poslouchejte na Spotify kanále Rádia Spin. Od Majku se loučí a hezký večer přeje Roman. Čau, čau.